Máme tu začiatok nového hracieho kola a tak je čas bilancovať uplynulý futbalový týždeň. Opäť sa pozrieme na všetky mediálne správy z posledného obdobia, nevynecháme ani fakty, zaujímavosti a rôzne štatistiky z Topic League alebo nedávnej Ligy majstrov. Proste tvoje týždňové športové noviny. Na kanáli Fotbal netradične TV ťa víta Vilko. Začnime. Na úplný úvod by sa patrilo začať top správami, ktoré sa udiali v poslednom čase, no a potom sa vrhneme na Ligu majstrov. Fanúšikovia Manchester United sa konečne dočkali. Ich brankárska jednotka Davide Chea predlžil konečne zmluvu a na Old Trafford tak zotrvá. Delhoročná opora Červených Diablov predlžila zmluvu do roku 2023 s opciou na jeden ďalší rok. Bolo to privilégium stráviť v tomto veľkom klube 8 rokov. Možnosť pokračovať v mojej kariére v Manchester United je pre mňa skutočná čest. Odkedy som sem prišiel som si nikdy nevedel predstaviť, že by som mohol odohrať viac ako 350 zápasov. Teraz je moja budúcnosť jasná, a všetko čo chcem je pomôcť tomto týmu dosiahnuť to v čo verím. Teraz je moja budúcnosť jasná a všetko čo chcem je pomôcť tomto týmu dosiahnuť to v čo verím že môžeme dosiahnuť. A to je aby sme opäť spoločne vyhrávali troféje. Povedal po podpise zmluvy De Gea ktorý je od svojho debutu v roku 2011 najlepším rankárom v Premier League minimálne čo sa čistých kont týka. Španielský golman ich má v Premier League na svojom konte 102 od spomínaného debutu v augusti 2011 ich nemá na svojom konte nikto viac. Zmluvu z United predložil aj švedský stoper Viktor Lindelöf, ktorý by mal v divadle snou zotrvať minimálne do roku 2024, v prípade uplatnenia opcie ešte o jeden rok dlhšie. Od dňa, kedy som prišiel do United, som sa tu cítil ako doma. Počas dvoch rokov som vyrástol ako hráč, ale aj ako osobnosť. Som vďačný každému v klube za ich pomoc a podporu. Milujem hrať futbal a môjim cieľom je týmu pomôcť vyhrávať trofeje a odvďačiť sa fanúšikom za ich neutichajúcu podporu. Presuňme sa na chvíľku do Ameriky, kde neustále úraduje švedská superstar Zlatan Ibrahimovič. Ten počas minulého víkendu prekonal rekord LA Galaxy v počte golov za jednu sezónu. Ten držal od roku 2002 Carlos Ruiz, ktorý nastrelal v jednom ročníku 24 gólov. Zlatan je aktuálne na čísle 26 gólov, ktoré sa tejto legende podarilo streliť za 25 zápasov. Na aké číslo sa dostane je otázne, no treba dodať, že tento rekord už atakoval počas minulej sezóny. Ibra tak behom dvoch rokov prekonal všetky kanonierov Galaxy, či už Londona Donovena, ktorý dal najviac 20 gólov, alebo robího Kína, ktorý dal maximálne o gól menej. Zaujímavým faktom je, že Ibra strelil 26 do 49 gólov celého týmu, čo je 53,1% všetkých gólov, ktoré strelilo LA. Od roku 1996, kedy MLS vznikla, sa len spomínanému Ruizovi podarilo streliť väčšie percento gólov svojho týmu, keď sa v roku 2002 vyšplhal na hranicu 54,5%. Prekonať tento rekord je stále možné. Podarí sa to Zlatanovi? Mohlo by. Som najlepším hráčom, ktorý kedy hral MLS. Bez žartovania. Skonštatoval skromne Zlatan. Vlnu posmešných komentárov a hejtu schytal Raheem Sterling a Pep Guardiola, ktorý vyhlásil, že sa Sterling môže dostať na úroveň Ronalda s Messim. Ak to povieme iba takto, príde to možno mnohým fakt tipné, aj keď je Sterling fantastický a ide o jedného z najlepších hráčov na svete. No keď sa pozrieme na celé vyjadrenia Pepa, pochopíte úplne všetko. Tí dvaja, Messi a Ronaldo, sú absolútne legendy a momentálne na ich úrovni nie je nikto. Ryan by sa na takú úroveň dostať mohol. Bol by to sen pre neho a aj pre nás. Som za neho šťastný, že sa mu tak darí v reprezentácii a aj v našom klube no tiež dúfam, že moc nečíta. Tieto reči by nemal počúvať, pretože Ronaldovi s sa zatiaľ vážne nikto nevyrovná. Výkony, o ktorých hovoríme, predvádzajú obidvaja každý týždeň už 10 rokov. Uzavrel Guardiola. Ryan Sterling zaznamenal v tejto klubovej sezóne už 6 gólov v 7 zápasoch, no a v reprezentácii strelil 4 góly v 2 zápasoch. Celkom slušná bilancia, ktorá len potvrdzuje to, že Sterling je aktuálne v absolútnej top forme a je jedným z najlepších hráčov na celom svete. Ako sa vám páčia výkony tohto anglického krydelníka? Je v aktuálnej forme najlepším hráčom na svete? Napíšte do komentu. Názor na to má aj bývalý záložník Barsik Xavi. Pozri sa na mladých hráčov, ktorí môžu byť v budúcnosti najlepšími na svete a stále ti naskočí Neymar, Bapé, Salah a samozrejme Sterling. Aktuálne tento pretek vyhráva Sterling. Svoj návrat na klubové trávniky uskutočnila aj brazilská superstar Neymar. Toho však fanúšikovia PSG veľmi vrelo neprivítali, keďže bol celé leto spájany s odchodom. Neymar na to zareagoval po svojom, keď v nadstavenom čase rozhodol o víťazstve PSG nad Štrásburgom nožničkami. Po zápase sa o svojom odchode a privítaní fanúšikov vyjadril nasledovne. Rozumiem fanúšikom a viem, že to pre nich bolo ťažké, no som hráčom PSG. Nemám pre fanúšikov žiadny odkaz. Som zvyknutý, že na mňa ľudia pískajú. Tentokrát budem hrať každý zápas, ako keby som hral vonku. Je to hamba, no proti fanúšikom nemám nič. Všetci vedeli, že chcem odísť. Povedal som to a opakoval som to, no nechcem ísť do detajlov. Strana sa obrátila a ja som hráčom PSG a na ich risku nechám všetko. Povedal Neymar, pre ktorého to bol 35. gól v Ligue 1, ktoré zaznamenal behom 38. zápasov. Zároveň stále platí, že PSG v Ligue 1 neprehralo ani raz, pokiaľ Neymar skóroval. samotnému odchodu Neymara sa vyjadril aj Tomás Tuchel. Nechcel tu byť. Urobil všetko, čo bolo v jeho silách, aby klub opustil. Tomu nepomohlo byť tu populárnym. Ako celú situáciu vnímate vy? Malo ho be, že aj napriek veľkej snahe a túžbe Neymara pustiť, alebo urobili správny krok? Dajte nám vedieť. Špekulácie ohľadom odchodu Paula Pogbu z Manchester United neutichajú ani 3 týždne po uzavretí prestupového okna. Naposledy vlnu špekulácií opäť rozprúdil brat Paula Pogbu Matias. Zidane cel hráčov, no nedostal ich. No nepochybujem, že nespraví prácu, ktorú musí, aby dostal reál na level, aký chce. Mám rád Zidana a on má rád môjho brata. Všetci to vedia. Porodkol Matias, ktorý o Paulovi kecá a kecá. Bývalý útočník Liverpoolu Stan Collimore Vyzdvihol ofenzívnu trojicu svojho bývalého klubu, o ktorej prehlásil, že je najlepšia na svete. Nikto nemôže povedať, že vo futbale je lepšia ofenzívna trojica ako Salah, Mane a Firmino. Súhlasíte alebo máte iný názor? Napíšte aký. Poďme už na spomínanú Ligu majstrov, ktorá odštartovala svoj 28. ročník. Prvé kolo skupinovej fázy prinieslo viacero zaujímavých, ale aj prekvapivých výsledkov. Utorok odhral svoj zápas aj Praská Slávia ktorá bola krôčik od veľkého víťazstva nad Interom Miláno. K zápasu, ktorý skončil nakoniec remízov 1-1, sa vyjadril aj manažer Trpišovský. Neviem vyjadriť bezprostredné pocity, pretože sme v 92. minúte prišli o víťazstvo, ktoré by bolo vzhľadom na druhý polčas zaslúžené. Na jednej strane som hrdý na tým, ako sa s tým popasovali a na to, že sme splnili to, čo sme si včera na tlačovke a kabíne povedali. Na druhú stranu sme bohužiaľ inkasovali zbytočný gól a naviac za stavu 0-1 sme mali 3 alebo 4 situácie, kedy sme mohli streliť rozdielový gól a záver by sme dohrali viac v pokoji. Pre nás je to sklamanie s tým, ako sme dohrali posledných 8 až 12 minút. Zhodnotil zápas Český lodivot. Strelec vyrovnávajúceho gólu Nicolo Barella sa stal prvým Talianom od roku 2017, ktorý strelil gól pri svojom debute v Lige majstrov. Nuž, mohol si ale radšej vybrať iný zápas. Útorok priniesol okrem zápasu Inter Slavia aj ďalšie zápasy, ktorých výsledky si môžete pripomenúť. Pozrieme sa na zápas Neapol Liverpool, ktorý italianský zastupiteľ možno prekvapivo zvládol a vyhral 2-0. K samotnému zápasu sa vyjadil aj manažer do Jürgen Jurgen Klopp. Bol to veľmi vyrovnaný zápas, penálta bola diskutabilná. Tento Neapol môže kľudne vyhrať Ligu majstrov. Má svoj herný plán a dôležitých hráčov. Aby sa vám to podarilo, nemusíte byť najlepší tým, Stačí byť najsilnejší v určitých zápasoch. Zároveň to bola od roku 2008 už 5. prehra Jurgena Klopa na talianskej pôde. Na útorkovú ligu majstrov bude mať krásne spomienky aj Erling Haaland, ktorý nastrelal Henku 3 góly. Stal sa tak prvým tínedžerom, ktorý od roku 2002 strelil pri svojom debute v Lige majstrov viac ako jeden gól. Naposledy sa podarilo streliť hat v spomínanom roku Vejnovi Rúnimu, keď sa pri svojom debute trikrát presagil do siete v Fenerbahče. Haaland sa taktiež stal tretím neľačím strelcom hetriku v Lige majstrov práve po a Raulovi Gonzálesovi. Toto je najbláznivejšia vec, ktorú som v živote urobil. A naši fanúšikovia, bože môj, mal som husiu kožu hneď ako som vstúpil na ihrisko. Povedal Haaland, ktorý má na svojom konte 11 gólov v 7 zápasoch v Rakúskej lige, ktorý sa futbalovým fanúšikom prevedel už na majstrota sveta 20 ročných, keď strelil 9 gólov Hondurasu. Svoj senci žije aj chlapec menom Ancu Fati. Potom ako si zahral v La Lige, strelil svoj prvý gól, debutoval aj v Lige majstrov. V nej sa stal vo veku 16 rokov a 321 dní najmladším hráčom Barcelony, ktorý v tejto súťaži kedy nastúpil. Rekord držal doposiaľ Bojan Krkič, ktorý v drese Blaugrana zdebutoval v Lige šampiónov vo veku 17 rokov a 22 dní. Stredejšími trhákmi boli zápasy Atletico Juventus a PSG Real Madrid. V rýchlosti si však pripomeňme aj ostatné výsledky. Zápas medzi Atletikom a Juventusom skončil remízou 2-2. Toto stretnutie prinieslo zaujímavý fakt, a to ten, že do zápasu Juventusu nastúpil iba jeden talianský futbalista, čo sa stalo vôbec po v histórii. Debut v Lige majstrov si odkrútila aj talianska Atalanta. Duel v Lige majstrov nedopadlo podľa očakávaní a nováčik padol. Prehral vysoko 4-0, čo je mimochodom najvyššia prehra talianského klubu v Lige majstrov od roku 2015, kedy Barca aj AS Rim vysoko 6-1. No a pozrieme sa aj na debakel 3-0, ktoré uštedrilo PSG Realu, keď sa trafil dvakrát Di Mária a raz Meunier. K samotnej vysokej prehre sa vyjadril aj Zidane. Super nás vo všetkom prehral, štýlom hry v zálohe. Čo ma ale naštvalo úplne najviac bolo naše nasadenie. Úplne nám chýbalo a na takej úrovni a v takom zápase sa niečo také nemôže stať. Rozčuľoval sa Zidane. Treba dodať jeden podstatný fakt a to ten, že Real Madrid počas celého zápasu ani raz nevystrelil na bránu súpera, čo sa v Lige majstrov stalo prvýkrát od sezóny 3-4. Zároveň ide o najväčšiu prehru v skupinovej fáze tiež od sezóny 3-4, odkedy sa hrá v Lige majstrov tento formát. Skvelý zápas prežil vo francúzskom drese jednak dvojgólový Di Maria, no za hambice nenechala ani nová posila z Evertonu Idrisa Gueye. Na otázku, či je Gueye tým hráčom, ktorý že chýbal, odpovedal Tuchel jednoznačne. Samozrejme, dosť sme bojovali, aby sme ho kúpili. Je to mašina. Nikdy neprestane behať, zbierať lopty. Proti Realu je to veľmi dôležité. Ako hodnotíte celkový výkon PSG v tomto zápase? Hoďte do komentu. Toľko dnešného Vilkoviny, v ktorých sme si ukázali viacero faktov, zaujímavostí a štatistik sudbalového sveta. Verím, že sa ti dnešné video páčilo, hoď tam like a ja sa s tebou pre dnešok ľúčim. Nazdar.